Dobrý deň, volám sa Daniel Gašparík a rád by som sa uchádzal o štúdium na vašej univerzite. Vždy som mal rád výzvy a nové pohľady na veci okolo seba. Podnikanie ma zaujalo preto, že spája kreativitu, odvahu a reálne dopady. Cítim, že je čas urobiť krok k niečomu, čo má potenciál meniť mňa aj svet. Podnikanie ma začalo zaujímať, keď som sa v rôznych situáciách stretával s ľuďmi, ktorí sami niečo vytvárali. Ich schopnosť premieňať myšlienky na činy a nakoniec na malé alebo veľké víťazstvá ma fascinovali. Postupne som si uvedomil, že chcem rozvíjať nielen svoje nápady, ale aj svoju schopnosť pracovať v tíme, robiť veci, ktoré majú naozaj zmysel a veci, ktoré ma predovšetkým vnútorne naplňajú. Mám silný záujem učiť sa nové veci a rád prijímam výzvy. Zvedavosť je mojou čepeľou, ktorú chcem neustále zdokonalovať novými vedomosťami a skúsenosťami. Do programu prinesiem človeka, ktorý síce s podnikaním začína, ale má chuť rásť, prispievať týmu a vytvárať z myšlienok reálne projekty. Mojím cieľom je cesta. Mám rád tvorivé procesy, rád spájam myšlienky a hľadám nové cesty. Verím, že práve v takomto prostredí sa môžem najviac posunúť obklopený s ľuďmi s rovnakým záujmom. Veľmi ďakujem za možnosť prihlásiť sa do programu a verím, že spolu toho veľa dokážeme. Teším sa na nové výzvy, ľudí a skúsenosti, ktoré mi štúdium na vašej univerzite umožnia. Dúfam, že sa čoskoro stretneme.